A je tu ďalšie pokračovanie tohoto dielu z chlapcov, ktorí sa stratili v dimenzii. Mali by ste niečo vidieť a do prdele. Oh shit. Chlapci, rýchlo preč. Rýchlo pokúste sa lietať. A zničme to. Vybuchlo to dedinu, strieľajte z ruky tie šípy. Filip, kde si? Rýchlo sa poď pozrieť. Hej, tu je nejaký portál. Počkať, Rýchlo, ja sa mysľou k tebe teleportujem. Čo to je? Rýchlo, Toňo. Počkajte, to není portál. Ale tak sú tu torty. Počkajte, skúsim tú vodu dať preč. Poď sem, ja ťa chcipneš. Nohy. Kde ťa to ťahá? Ja mám u seba nejaký ono ma to piesok. ťahá tak kde? Kde si? Ono ma to ťahá, ja nemôžem ísť nikam. Kde si? Ja už som ťa stratil. Neviem, proste tak kde behám. Počkaj, ja za tebou doletím. To je divné. Zase tie hovná. Tak kde? Ťahá ma to vonku z hradu. Počkať, keď nie sme v hrade, už nám nepôsobia schopnosti. Mňa to ti ťaha von sa hradu tiež. Ale mňa to... Hej, chlapci, ale keď nie sme v hrade, nám nepôsobia schopnosti. Určite nám to chce Rýchlo, poškodiť. poďte za mnou, bo mne to niekam ťahá, ja neviem kam. Mňa to nejak odbachlo. Chlapci! Chlapci! Rýchle, poďte sem, tu je rozbitý stroj času. Moju schopnosť Počkajte, ja ku vám musím doletieť. Kde je rozbitý stroj času? Počkaj, teleportujem ťa k sebe. Ježiš, tu je rozbitý. Prečo kamoši? Áno. Prečo sa mi zjavili tieto meče omg svojdy pri mne a také fajnové luky? Ja to neviem. Ale asi nás to ťahá, aby sme postavili ten stroj času. No tak ho určite musíme postaviť, to je jasné. Dajte mi pár sekúnd, ja to postavím. Vy sa tam zatiaľ bavte o dačom, mne to bude, hej? Ja už to máš dostávané, už toto hodinu stávaš. Ja viem, ale čím... Poď sa pozrieť! Ja sa idem hrať s mojím novým lukom. Tak. Kamo. Áno. Čo som ukradol? Ale nie, veď špiníš povedz nášho otca a celého palácu. Vrať to. Uj. A navyše ja sa bojím hlav. Ja sa idem hrať s mojím novým lukom. A ten luk je naozaj dobrý, iba neviem prečo tie šípy horia. Opravené a je to aj vylepšené. Tak kto stisne? Ja stisnem a idem to dať do našej doby. Tak dobre, nastav to. A teraz dúfaj, že to bude správne. Sadnite si, kamo. Tak, nie takto, nie. Proste takto si normálne sadni ako kultivovaný človek. Ty sedíš s nohami hore, ty. Tak dávaj. 3, 2, 1. Mne sa točí nejak hlava. Aj mne. Ja neviem, čo mám robiť. Ani ja. Vysostol! Čo? Sme tu! Yes! Loď. No, aj loďky sú tam. Poďme rýchli ničiť ten čas. Áno, už sa tam v živote nechcem vrátiť. Našiel názemnutý krumpač, počkajte. No ale...
Ale tie schopnosti vždy máme. A mám tie hodiny. Aspoň kvôli na čomu to bolo. Počkajte. To bol nejaký podvod. Kto chce tie hodiny dať do mora? Nie, nechaj si ich, to sú možno hodiny času. To sa nám bude hodiť, nevyhazuj to. Možno z toho viem ustrojiť proste, nie že stroj času, ale taký teleport. Ja idem proste naspäť domov, takže čau. Tak a ja. O 3 roky neskôr. Dobré ráno. Vstávať. Ja, čau drábku. Ahoj. Hej, tak A tak si všetci traja chlapci po dlhej dobe, po 3 rokoch urobili dom a budú pre psa. Ten dom bol síce menší, ale vždy im to urobilo radosť. Takže okej, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Všetky hej, tri ešte diely. sme len natočiť jednu scénu, ty. Vidíte, ako ma za to neznášajú? Vidíte? No takže všetky ďalšie 2 diely od začiatku až po tento posledný si môžete pozrieť a budem veľmi rád. A ešte dokončíme túto poslednú scénku. Ne, to už nemusíme. Áno, musíme. Ja ju chcem. Dobre, takže keď sa vám tieto 3 videjka páčili, nezabudnite dať like a čau.